Ahojte, tu Jano Ďurovčík a dnes sa vám prihováram ako režisér inscenácie The Duchoňc, šovky, ktorú už videlo celé Slovensko, štadióny, športové haly a teraz sa chystáme za vami. Do Detvy, na Kaufland Festival, za krásami, na Vandrovku, za krásami Slovenska. 2. júna, šovka The Duchoňc s Patrikom Vyskočilom a ďalšími slovenskými hviezdami v špeciálnej verzii iba pre vás. Ahojte, tešíme sa na vás.